Predstavitelia nášho ministerstva kultúry majú o kultúre svojskú predstavu. To si myslím, že je také skôr subjektívne hodnotenie. Našťastie je tu platforma Otvorená kultúra, ktorá sa snaží zachrániť slovenskú kultúru pred jej vlastným ministerstvom. Preto sme chceli rozšíriť povedomie o ich aktivitách a tiež kauzách, proti ktorým bojujú. Dostať sa aj mimo bratislavskej kultúrnej bubliny a nájsť im pravidelných mesačných darcov. Lenže väčšina Slovenska prispieva na kultúru iba tým, že si predplatí Netflix alebo inú streamovaciu službu. Tak sme im jednu urobili. Vytvorili sme novú streamovaciu platformu Kultúra Plus, kde filmové tituly boli inšpirované skutočnými kauzami Ministerstva kultúry. Vyplávala jedna zaujímavá kauza o pani ministerke kultúry Šimkovičovej, že letela do Vatikánu a nechala si za sebou poslať mimoriadne drahú limuzínu. Prečo by niekto bral pustu? Ježiš, asi preto, lebo je to vzácne. Váš čas Sa radikálne kráti. Na čo sem vôbec prišla a čo tu nasledujúce dni ide robiť, keďže v New Yorku a na zasadnutí OSN vôbec nie je. Vybrali sme sa ju teda hľadať priamo do newyorských ulic. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová vymenovala Petru Flach za riaditeľku Medzinárodného domu umenia pre deti Bibiany. Ako jediná bola vo výberovom konaní. A je podložené, že Zem je gulatá. Ja sa vážne pýtam. Boli ste vo vesmíre? Každý titul mal svoj žáner, opis skutočnej kauzy, obsadenie v reálnom živote a trailer, ktorý na kauzu reagoval. Trailery nám svojimi hlasmi pomohli vylepšiť herečky a herci z SND. A potom sme to spustili. Je to nástroj diabla. Táto hymna nie je pre vás. Prehráte všetci. Ospravedlň sa. Boli ste vo vesmíre? Ja sa vážne pýtam. Tlačová konferencia s celebritami, 80 výstupov v médiách, influenceri, všetok social video content, čo si viete predstaviť. Trailery ste mohli vidieť na mediálnych platformách, ČSFD a dokonca sme sa dostali aj na IMDb a do skutočných kín. A čo sme tým dosiahli? Ja sa vážne pýtam. Viac ako 2 milióny videní trailerov, získané médiá v hodnote 120 000 eur a násobne vyššie vyzbierané finančné prostriedky než v predošlých kampaniách. A navyše, vytvorili sme archív káuz, ktorý nám bude stále pripomínať, že tento boj nemôžeme prehrať. Zwei Nachbarinnen, Hand in Hand, lachen hell, erklingt im Sand. Best Friends tanzen Morgenlicht, kein Geheimnis bleibt in ihrem Gesicht. Mit bunten Träumen in der Tasche vereint, das Abenteuer ruft, es wird nie gemein. Möchtest du vielleicht Direktorin von irgendwas sein? Vielleicht schon. Gut, dann wirst du's. Ihre Stimmen hallen leise nach, bis zum nächsten Lachen sagt la la la. Und muss ich dafür nicht irgendwas können? Glaube ich nicht.